Jaslaj Pánovi celá zem, toto je veľký Hospodinov deň, toto je deň, ktorý dal nám Pán, radujme sa, zaznie pieseň chvál, jaslaj Pánovi, Zajtrajšou nedeľou začíname sláviť advent, obdobie prípravy na najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Pre kresťanov sú Vianoce sviatkom narodenia Ježiša Krista, keď sa Boží syn stal človekom, keď Božia láska prišla na zem. Pre všetkých je to tiež čas, kedy zvlášť prežívame lásku a radosť v našich rodinách medzi blízkymi. V kresťanskom duchu a tiež duchu našich národných tradícií má aj advent svoj vlastný význam i čaro. Advent by mal byť časom stíšenia, zastavenia sa a zamyslenia nad pravými hodnotami. Má byť časom očistý, ale nielen domácností, najmä však ľudských srdc. Aj keď obchody nám ponúkajú atmosféru zhonu a predvianočných nákupov, advent má svoje tradície a symboly, ktoré sú vlastné i nášmu národu. Patrí k nim napríklad stíšenie sa a pôst ako duchovná príprava, či pečenie oplátok a zdobenie medovníkov. V tejto tradícii patrí i adventný veniec, i keď medzi symbolmi adventu patrí medzi tie mladšie zvyky. A tak aj my si chceme teraz pripomenúť zmysel adventu a tradície vlastné nášmu národu. Deti uvijú adventný veniec, pričom budú hovoriť svoje predsavzatia na adventné obdobie. Tento veniec bude znakom spoločenstva lásky, ktoré máme tvoriť všetci, čo žijeme spolu v našom meste. Zároveň chceme, aby naša láska prenikla celý svet. Naše deti preto ponúkajú za dobrovoľný príspevok vlastnoručne malované vianočné pohľadnice. Peniaze, ktoré takto vyzbierajú, pošleme prostredníctvom misionárov deťom v chudobných krajinách. Nech je teda veniec, ktorý tu uvieme, symbolom našej vzájomnosti, spolupatričnosti, lásky a nádeje. Budem pomáhať a poslúchať rodičov. Také krásne olečko má pozor, teda vyššie, pozor sa, pomáčky, pána že? Nebudem odvzdávať rodičom a nebudem žalovať. Budeme robiť dobre. Nebudem jesť.
Trošku hlasnejšie si hovoriť. Budem poslúchať rodičov našeho slova. Si to musíte aj zapamätať, tie fakty. Každý večer sa bude modliť adventom venci. Každý deň sa pomodlím pri adventom venci a budem poslúchať rodičov. Budem robiť dobré skutky a budem rozumieť rodičov. Chodiť až sem, peniaze nemám, slávu ti nedám, no ty prichádzaš každý boží deň. Veď je to diaľka, prísah z hora z neba, že ti to treba, chodiť toľkokrát. No ty si láska, z lásky to robíš, človeka hľadáš, máš ho proste rád. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde, nech je s vami všetkými. Modlíme sa. Požehnaj, Pane, tieto vence, aby nám ako znak nádeje pripomínali život a sväté spoločenstvo, a daj, aby sme v týchto dňoch adventu rástli v Tvojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Poprosím pána primátora, aby prišiel prevziať tento veniec. Nech tento veniec, ktorý uvili naše deti, je aj na Mestskom úrade symbolom nádeje a lásky, ktorá by mala vládnuť v každom ľudskom spoločenstve a nech teda vládne aj v našom meste. Príjmite od nás tento prejav lásky.
srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. Ja v srdci svetlo mám, nech